Antiregresívny manifest. Dajte si zabalzamovať svoje plesnivé mozgy, vy impotenti, konzumujúci zhnité konzervy s mŕtvoľne zapáchajúcim umením. Vy, ktorí zabíjate geniálne talenty a robíte z nich kuchárov variacich podľa vašich receptov. Vy, ktorí nútite talenty k duševnej prostitúcii a potierate autentickú tvorbu a revolúciu. Vy, ktorí ste mi zničili život dvojročným štúdiom na Strednej škole umeleckého priemyslu v Bratislave. Čo za kráviny ste to do mňa načgali? Vy kreténi, ktorí ste ma nechali prepadnúť z matematiky, pretože si myslíte, že je dôležitejšie ako umenie 21. storočia. Kvôli vám som šiel ako idiot 20 rokov po spiatky, ako rak. Preč so skosnatenými fašistickými pohľadmi súčasnej umenovedy. Nemôže sa už stať, že o existencii génia sa dozvie svet až po jeho smrti. Posmrtná rehabilitácia je nehumanistická a história sa už nesmie opakovať. Ahoj, Peter. Chcem ťa informovať, že konečne po tých 3 mesiacoch čakania je tu urna, že možno by bolo dobré, ak by si sa u mňa zastavil, aby sme nejak pohovorili si na tú tému, ako ďalej a... Jasné, samozrejme. Prídem. Maj sa. Celý začiatok príbehu s Igorom Ďurišinom súvisí s mojou aktivitou. Ja sa zaoberám zberateľstvom umenia. Kedysi v januári 2016 som si všimol v jedných košických starožitnostiach takú nezvyklú grafiku, umelecké dielo tlačené na papieri, ktorá bola podpísaná veľmi takým nečitateľným podpisom, ani samotný predajca nevedel, o koho ide. Takže som si o ňom snažil vyhľadať niečo na internete. Tých informácií bolo žalostne málo. Našťastie tam bol jeden dokumentárny film, asi 10-minútový, ktorý vytvoril jeho brat, amatérsky filmár Peter Ďurišin. Vy ste sa vlastne nevideli od 84. Vy ste nemali odvtedy kontakt viac menej, hej? Nie je pravda, že nemali kontakt, lebo za života matky si písal s matkou. A medzi tým bola tá príhoda, kedy on sa nám stratil. Až potom vďaka tebe sme ho našli v tej liečebni, alebo ako to nazvať. Free. Ja. Igor Ďurišin ist in Deutschland seit etwa 30 Jahren. Michal Derben, sociálny vlastne kurátor, vďaka ktorému sa zachovala vlastne celý ten jeho archív umelecký. A že bohužiaľ teda Igor mal psychické problémy, kvôli ktorým bol aj liečený. A zaujímavé je, že v 2015 bohužiaľ dostal porážku, čo bolo teda rok predtým, ako vy ste ho tam navštívili. Dovtedy teda evidentne býval vo svojom vlastnom byte. Ahoj. To je krátke, ideme inde. No tu
Vždy len pokúšať podržať čím dlhšie a kompozične dobre zabrať. Ide samačka. Nič, že beží. Tu je akurát zoom. Beží, znáš? Tam vidíš, Igor. Ja tu pozerám môj film. Povedal, že hej, normálne na to reagoval. To je dobrý záber. Poď zobrať stej. Nič nevypínaj, len zobrať stej. Môže byť aj taký vzdialený, taký, že by bolo vidno aj, že to. Smeš to. Nie z boku. Dozadu, na obrazovku. A staticky. Igor Ďurišin, Without Words. V najnovšej tvorbe sa zaoberám kolážou, v ktorej v symbióze s psychickým automatizmom a tvorivými silami podvedomia sa snažím vytvoriť nový pocit. Novú poéziu, ústiacu často v absurdný a čierny humor. Zámerom mojej tvorby je vytvoriť jednoduchý grafický znak, čitateľnú skratku, hovoriacu univerzálnou rečou, jazykom podobným znakom v doprave. Svoje poslanie splní, ak sa stane odpudzujúcim výstražným znamením, varujúcim symbolom. Jak to prebiehalo v tom Nemecku? To je na dlhé rozprávanie. To dúfam. Som fakt zvedavý, že čo si Ja som bol obrovsky prekvapený, keď som... Toto je hovoril už. Bomba, hotová bomba. Fúha. Tak toto všetko, Aha. vidíš? To už vidím Igora tam. Je tu kopu grafik, potom sú tu dokumenty, jeho písomnosti, zverejňované veci. Počkaj, tu máme nejaké grafiky. Toto sa mi zdá byť práve v tom albume. Asi jedna z najdôležitejších. No to je, tam na tom malom obrázku to bolo. Hej. Colt a pluch. Život a smrť. No to sú tie Lennonové, čo boli v New Yorku vystavované, tá kolekcia. To sú rozbité platne, symbolizujú ako jeho smrť muzikanta, ktorému sa platňa vlastne preťala. Dokonca boli na výstave v Amerike. Yoko Ono mu poslala pozvanie na výstavu a toho úplne zlomilo, keď naši orgány ho nepustili. Tu napríklad je obal, alebo nazval by som taký prenosný obal. S týmto ho Košičania veľmi poznali, keď chodil v Košiciach, tu mal skicár, tu svoje diela nosil. Bol výraznou osobou na uliciach, lebo mal tie dlhé vlasy. Čiže Košičania ho úplne brali ako takú košickú ikonu. Čiže on vlastne za socializmu nemal dovolené sa prezentovať. Čiže on urobil cyklus fotografií, aj grafik, aj rôznych tých žánrov, kde všade dokreslil väzenskú gulu. To znamená, že on dokonca ako decko sa narodil s väzenskou gulou, keďže otec bol grekokatolický farár, ktorý bol nepriateľom, braný ako nepriateľ systému komunistického. Takže už to mal od narodenia. On to mal od narodenia. Keď už mám pravdu povedať, to sa týkalo celej rodiny, nielen jeho. No tak teraz sme v budove Kina Slavia, kde Igor pracoval. No tak to bolo v 68. roku. Igor ako premietač mal práve zábery Brežnev so svojou delegáciou. To boli také filmové týždenníky, čo sa púšťali v kine, hej? No on jednoducho na protest doma, už teraz nie som si istý, či Brežnevovi alebo niekomu z tej delegácie ako stali, domaľoval také rožky. A tí ľudia, keď videli, zrazu vyšli tomu rožky z hlavy. To sa premietalo, tak to bol smech a povzbudenie.
Je pravda, že v tej dobe národ bol pomerne jednotný, čiže nehrozilo mu, že ho niekto udá, alebo čo. Ale nie som si istý. Podľa všetkého som počul, že na základe toho bol to jeden z dôvodov, keď ho z kina prepustili z práce. Ale to už bolo v čase pár mesiacov potom, keď začali tie prvé obdobie normalizácie. V roku 1975 som zatúžil po oficiálnom uznaní a zaslal som sériu kresieb do niekoľkých zahraničných vydavateľstiev. Zanedlho mi došiel časopis z Južnej Afriky vydavateľstva The Apple Publishers Art Look 103, v ktorom boli moje práce publikované na titulnej strane a stredovej dvojstrane. Mal som z neho radosť. Bolo to pre mňa veľké morálne povzbudenie. Najväčší grécky maliarsky časopis Zugos mi došiel až po 2 rokoch, po 15. urgencii v roku 1979. Publikovanie diel mi slúbili aj v newyorskej periodickej knihe Print a v mnohých iných vydavateľstvách rôznych krajín sveta. Žiaľ, dodnes som nedostal ani odpoveď, či boli publikované. Prechádzkou mestou nenechám si ujsť žiadne heslo, žiadny obraz Lenina. Lenina v novinách, Lenina v televízii, Lenina v rozhlase. A prídem do hotela Tokaj a vidím, že nič nevidím. Ako to, súdruhovia? Veď ho už každý má až po krk. Keby visel ešte aj v Tokaji, hneď by každý bol sýty a siahol by po alkohole. Áno, súdruhovia, mali by ste alebo dokonca možno až trojnásobnú spotrebu alkoholu. Musíte sa naučiť socialisticky žiť a hlavne, súdruhovia, socialisticky podnikať. Ale vy na takéto účely máte málo miesta ešte aj v tejto knihe sťažnosti. A to je ináč celkom sila, lebo on tu napísal nielenže svoje meno, ale aj svoju plnú adresu v Trebišove, kde býval. On netajil to. Takže nakoniec. Vôbec sa netajil s ním. On nepočítal, že to možno bude mať takéto následky. A im on tak krásne nahral. Máme nepriateľa štátu, výborne, zavrieme ho, dostaneme prémie. Prokurátor žiadal pokarhanie a sudca, ten jednoznačne, predpokladám, že na príkaz strany, dal mu trest na tvrdo. On mal svoj vlastný svet, ktorému som ani ja nerozumel. Hovorím mu, vieš čo, ja by som ťa chcel oživiť, aby si bol už aj taký hypisať na tých fotografiách, aby to nebolo monotónne. No a on veľmi ako pohotový, tam niekde vyťahol, čo do kúpeľne sú také tie hačiky. Chytil ho a hovorím, vyskúšaj niečo, hej. No on išiel tu dverám, vybral kľúče, zavesil to a hovorím, paráda. Ja svojou naučenosťou, výtvarnou školením som mal predstavu, že ten okruh výtvarného diania sa musí pohybať v tomto režime. Na tú dobu to bol veľký handicap, lebo všetci výtvarníci, ktorí sú tu, či mladí, či ktorýkoľvek, v tom čase uvažovali v jednej línii. Že ten rebrík úspechu výtvarnému musí byť z dreva. A on, ten blbeček, keďže nemal s tým skúsenosti, tak on povedal, aha, najlepšie bude z pavučiny. A upletol si niečo, čo vôbec nezodpovedalo tej predstave, že to zaručí úspech. A v tej zhnitej, špinavej, smradlavej diere, v ktorej žil, to je ono. Úplne ináč reagoval voči tomu svetu. Ďaleko reálnejšie a bližší mu bol ten svet cudzí, ako mne v tom panelovom byte, vyčistenom, vypolirovanom, kde som ja ten svet nevedel zvládnuť a on to z tej diery zvládol úplne perfektne. Som si pripomenul tú atmosféru, kde tú pivničnú, kde bolo cítiť hlavne teda tú pleseň. Tam mal vlhko v tej miestnosti, kde mal sklad, tie grafiky boli vlhké, hej. Ale ten Lis mal pri šporáku, tam oproti šporáku, v tej miestnosti, kde aj spával. Ten šporák bol taký ako keby
obalený tými pripečenými vajcami. On sa tým nebabral, však hej. Ale mal čisté ruky vždy. Také jemné, čisté ruky. Tak tu ste sa stretávali? No, tu sme sa stretávali. Toto je ateliér, hej? Áno. Igor rád sem chodil, lebo tu to bolo proste také ako závetrí. Eštebáci si mysleli, že tu my osnovujeme nejaký proste politický prevraty alebo čosi taký. Sa stalo po tej výstave, ktorá bola, že Košice Wuppertal v Slovenskej galérii, kde on sa tam vlastne ozval mimo program, hej, nikto to nečakal, tak on tam povedal, že tu na nie je sloboda, že on nemôže vystavovať a tak ďalej. No a potom nám povedal, že ho tam tí eštebáci ako vykopali akože z tej galérie a mu povedali, že to ešte, že to si ešte zlízne. A on sa potom prebudil v tom mŕtvom ramene Hornádu. Akože ho chceli utopiť, lenže sa im to nepodarilo, ale bol úplne dobitý. My sme videli tie rany a vtedy sa on rozhodol, že vlastne opustí ako oficiálne. Mám svoj ustálený výtvarný názor, ktorý u nás nie je bežným oficiálnym zjavom. A chcem svoju umeleckú mytológiu, ktorá je zároveň mierovým posolstvom, naďalej rozvíjať v spoločnosti, ktorá mi umožní rozvíjať svoj talent. Nepatrím nikomu, kto nepríjme môj talent a preto žiadam o prepustenie z Československého štátneho zväzku. Patrím totiž iba svojim schopnostiam a svojmu talentu. A nikto nemá právo zabrániť mi tento talent rozvíjať. To bolo vlastne tu. Tu sme sa lúčili. No vlastne ty si to vymyslel, že ho chceš odliať. Že by tu ostala taká pamiatka po ňom, tá stopa. Mám pocit, že trošku ako mal idealistickú predstavu a že tam bude slávny alebo tak, ale evidentne to tak nebolo. No. Tuto je, no, tak tuto máme ten náš obličenia. Tak. No, všetko rámované. No, tak vyťahni časy. Je to vlastne séria, ktorá má názov to cyklus s väzenskou guľou. A v podstate ako keby to reflektuje a vypovedá o tej neslobode, vlastne, v ktorej on, alebo v tej takej pozícii, ktorej sa v tom živote nachádzal. Bo ja mám pocit, že to je taký proste rekapitulačný cyklus, kde on dáva všetky tie prvky svojho života a svojej tvorby a završuje to celé svoje dielo, takže je to taký pekný prehľad toho, čo robil. Pre nás, akože pre galériu, má toto veľký význam už z hľadiska toho, že vlastne jednak sme Igora Ďuriša nemali autorsky vôbec zastúpeného v tej zbierke a zároveň je to ako keby taký ten
taká tá reflexia alebo odkaz tej doby, ktorú žil a vlastne to, čo sa do 89. produkovalo, to umenie, tak naozaj toto je úplne ako keby v opozícii alebo v protiklade s tým, čo sa do galérií kupovalo. Hej, že povedzme si rovno, že pred 89. rokom by toto nemalo šancu sa dostať do galérie. Však ani nemalo. A v podstate potom viem, že tu boli okolo roku 2000 nejaké snahy získať dielo Igora Ďurišina do galérie a podarilo sa to vlastne až po takmer 30 rokoch. Čo ja som tak rozmýšľal na to vašou rodinou, že tvoj brat Marian emigroval, a Táňa odišla, Igor tiež sa vysťahoval. Ty si nerozmýšľal niekedy, že by si išiel? Nerozmýšľal som nikdy, lebo ja som založený na tom, dokonca som nerozmýšľal ani z Trebišova odísť do nejakej Bratislavy alebo niekde inde, čiže to bolo jednoznačné. Oni odišli, vy ste museli byť nejako postihovaní alebo čosi? Boli sme postihovaní, ale som hovoril to svoje, že ja som mal tie koničky, ktoré dokonca mi prinašali aj nejaký profit. Ideš, poď za mnou. Jasne. Tento obrovský obraz, ktorý má 1,80 m na 2,70 m, som maľoval celých 5 hodín. A dostal si za neho celý plat mesačne. Ten nie, lebo ten ostal tu doma. Ale, no, jak som hovoril, že robil som to ja pre peniaze. No však bolo treba vyžiť. Nepozeraj sa tak, že a aký obraz. Mne napríklad malý obraz trvalo 15 minút. Ja som s 2 rukami maľoval, ja som mal niekoľko tých ploch a naraz som maľoval oblohy, potom išli krajinka, potom išlo a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme, tým, že som bol muzikant, tak pre mňa viac tej popularity by bolo vďačnejšie byť muzikantom dobrým ako maliarom. A to sa aj ašpiroval? Chcel si byť skôr? To som chcel, ale to boli plány a pominuli. Ale mám tých svojich pár videoklipov, kde je celkom solidné. Bežali sme aj v Českej televízii. Ale do tej aspoň druhej ligy sme sa nedostali. Hej. Dobre, na zdravie. No, tak ešte raz. Na zdravie skutočne. Vieš, na čo som ja myslel, keď si mi zavolal, že zomrel, tak vlastne jedna z vecí, ktorá mňa napadla, bola, že on sa veľmi veľa, a to nie je veľmi teda známe, ale to je možno najaktívnejší človek v Československu počas socializmu, ktorý sa venoval tomu mailartu. Že fakt komunikoval s celým svetom poštou a vlastne si udržiaval ten kontakt s tými aj výtvarníkmi, aj priateľmi, zasa len tým mailartom. Mne je ľúto, že mne sa vlastne nepodarilo za ním ísť a nestihol som to. A vlastne, že sme ani nestihli ukázať ako keby aspoň nejaký, vieš, rukolapný dôkaz, nejaký materiál, že sa skrátka robí na tom, aby ten jeho príbeh aj jeho tvorba bola súčasťou nejakého väčšieho príbehu kultúrneho na Slovensku. To, že on sa vlastne vrátil mailertom domov, je svojím spôsobom nejaká bodka za tým celým. Nie, ja by som ináč povedal. To, že tá urna tu došla, určite nie je bodka za jeho životom. Zamykám samotu na 4 zámky. Predvčerom, včera, pred rokom, dnes. Je ticho mŕtvolné. Sní sa mi sen, že letím cez otvor kľúčovej dierky. Znášam sa nad lesom, vidím svoj tieň. Je ticho mŕtvolné a sní sa mi sen, že letíme 2. Samota a ja.
Odmykám mŕtvy čas, odmykám zámky. A čakám na šťastie, čo ušlo preč. A zvonček zvoní a hodiny tikajú. Predvčerom, včera, pred rokom, dnes. Takže ďakujeme za premietnutie filmu. A teraz chcem poprosiť pána Ďurišina, brata Igora Ďurišina, aby k nám prišiel. Dobrý deň, vítajte. Ja som tento film predtým nevidel. Snažil som sa v rámci dnešnej diskusie si naštudovať, čo sa dalo. Videl som ten váš film, ktorý vlastne je na YouTube. Počúval som niekoľko rozhlasových relácií a vlastne všetky článočky, ktoré boli prístupné. Poviem, že je to obdivuhodné a zároveň mrazivé vlastne odkrývať tento príbeh človeka, ktorý mal veľký potenciál a nesloboda a nepriazeň vlastne mocných mu vlastne zamedzila vlastne rozvíjať to, v čom bol dobrý. Čiže naozaj pre mňa je to akože ťažký príbeh, ale budem rád, keď ho trošku objasníme a keď mu dáme taký ten rozmer toho, ako ste ho vnímali vy, či už brata, celej tej rodinnej klímy. A ak môžete, alebo ak môžem na začiatok prečítam vlastne taký úvod, aby ľudia vlastne vnímali, kto bol Igor Ďurišin. Takže základné údaje. Igor Ďurišin sa narodil 6. mája 1947 ako syn grékokatolického kňaza. Socialistické ponižovanie rodiny pocítili už v detstve, keď jeho výnimočný výtvarný talent potláčali pedagógovia počas štúdia na ZŠ aj na ŠUP v Bratislave na každom kroku. Jeho práce získavali popredné miesta vo výtvarných súťažiach iba vtedy, ak ich podpísal inými menami. Podobne sa predávali aj jeho grafiky v diele. Aj keď jeho výstavy diel boli odbornou porotou hodnotené veľmi vysoko, jeho členstvo v Zväze slovenských výtvarných umelcov zamietli pre protikomunistické názory. Dokonca bol podrobený psychologickým vyšetreniam. Mal dlhé vlasy, bol vo väzení v Ilave za text, ktorý napísal o Leninovi do knihy sťažností hotela Tokaj v Trebišove.
Keď bol premietač, nakreslil rohy Brežnevovi do filmového týždenníka. Nakoniec v roku 1983 odišiel žiť do Nemecka. V roku 2017 sa podarilo v Nemecku vypátrať zabudnutého solitéra Igora Ďurišina a zachrániť celý jeho písomný a umelecký archív. Igor Ďurišin bol ikona košickej alternatívnej scény, grafik, mail artista, scenárista, premietač, básnik a rebel. Nenechal si vziať svoj životný postoj slobody ani v totalitnom režime a z Československa sa vysťahoval v roku 1984, následne upadol do zabudnutia. Jeho príbeh i tvorbu sme objavili a oživili a prinášame ju aj dnes. Keď v roku 1982 bola v Košiciach výstava západonemeckých umelcov, pre výtvarníka Igora Ďurišina išlo o prelomovú životnú udalosť. Na podujatí, ktorého súčasťou bola delegácia z Wuppertalu na čele so starostom, ale aj vysoko postavení funkcionári z Košic, Ďurišin nebol pozvaný a napriek tomu sa postavil, tak ako to odznelo aj v filme, a hovoril o neslobode tvorby na Slovensku. Čiže to sú základné fakty. Keďže ste boli jeho brat, prvá moja otázka je, ako ste ho vnímali ako brata? Tak ako brata som ho vnímal. On bol pre mňa obrovským vzorom, čo sa týka výtvarníctva, lebo takisto ja som mal ten výtvarný talent, ktorý som vlastne nevyužíval na tvorbu umenia. Som bol oproti nemu, keď ste videli v tom filme, tak on z tej školy bol vylúčený vzhľadom na slabosť matematiky. Ja som práve opačný typ, ktorý je silne racionálny a matematika pre mňa bola maličkom. Ja som vyštudoval na Vysokej škole technickej v Košiciach dizajn. Vtedy bol založený ako priemyselné návrhárstvo. Ale ak by sme brali tú vec, ako bol v Bratislave na tej šupke necelé 2 roky, tak on na primačkách doniesol svoje práce, to boli z hliny urobené perfektne jelenie, srnky, no, veci, ktoré sú považované ako ten výraz gič, ktorý nie je až taký. No, jedným slovom, jemu stačil ten rok na tej šupke, aby si vycibril ten vkus, čo je dobré, čo je vkusné a tak ďalej. A potom, ako aj on hovoril, tá škola mu už nemala čo povedať, tak keď mal tie zlé známky z tej matematiky, dokonca sa mi zdá, že v prvom ročníku prepadol pre matematiku na umeleckej škole, kde vieme, že tieto školy aj vo svete, ale aj u nás majú určitý taký zámer, že ak by človek mal mimoriadne vysoký talent, tak i na tú vysokú školu nemusí mať strednú školu ukončenú. Jedným slovom, on, čo potreboval, to na tej škole dostal. No, vrátil sa domov a hneď po návrate domov, vtedy ten starší brat jeho pôsobil v elektrárni vo Janoch, Marian, to bolo v 65. 6. roku, berme tak, približne. Na Vojany vtedy práve v 65. alebo 6. roku zahájili prevádzku. No a môj brat mu povedal Igorovi, že oni nemajú žiadny znak. Brat nakreslil znak a ten dodnes, síce Vojany už neexistuje ako elektráreň, ale ten znak oni prijali a dokonca pred tou budovou, pred samotným tým elektrárňami Vojany je obrovský, možno 3-metrový monument s tým znakom. Volal som aj do Vojan, lebo chcem robiť film o bratovi takisto a nemajú žiadne dokumenty o tom, kto vlastne ten znak vytvoril. Našťastie my vieme, že ten znak nakreslil môj brat Igor. Dostal za to asi 300 korún, sa mi zdá, čo bolo fajn. Čiže toho výtvarného vkusu som sa od neho učil. Potom, keď robil premietača, tak
bolo povinné, že som chodil na filmy pre náročných divákov, čiže to neboli tak zaživné, ľahké filmy. Ja som z tých filmov sa vracal veľmi unavený domov, ale boli poučné. A vlastne to je ten vplyv môjho brata, že aj tu mi cibril tu. Politicky nezabúdajme, že v 68. roku moji obidvaja bratia boli organizátori z Trebišova do Čiernej nad Tisou, keď tam bolo stretnutie tých Brežneva so Duvčekom, to tak zjednoduším. Tak Igor pomaľoval, mali sme vtedy Fiat 850, vďaka otcovi, ktorý sa vrátil z Ameriky, bol u Romana Štefana na pozvanie ako grekokatolický kňaz. Tam slúžil omše a tak ďalej a jednoducho vrátil sa s peniazmi, kde sme boli schopní kúpiť to auto, tak ten Igor pofarbil s tými heslami, že sme za Dubčeka a tak ďalej a sme boli aj v tej Čiernej nad Tisou. Áno, nie v Čiernej nad Tisou, lebo v Bieli sme museli auto odstaviť a 3 kilometre sa išlo peši do Čiernej nad Tisou. Bolo tam veľa ľudí, zišlo sa možno aj z celého Slovenska, ale z východného Slovenska, tak sme tam videli tých pohlavárov vtedajších. Pre zaujímavosť málo kto vie, ale už na našom území medzi Bielom a Čiernou nad Tisou boli sovietskí vojaci ako spojári, tam mali postavený stan a vysielačky a tak ďalej. Čiže Igor potom po 20 týždeň alebo 10 dní bol generálny štrajk, 68. rok. Igor bol jedným z organizátorov, kde od tej 12. hodine sa sadlo na hlavnej ceste pred kultúrnym domom na hlavnú cestu a mlčky sa tam sedelo. Na to prišiel sovietský tank, ktorý im nad hlavami surfoval s tou hlavňou. Oni si tam odsedeli tú hodinu, odišli. Čiže hovoriť o tom, že ako niektorí v Košiciach, tí neprajníci hovoria, že on nebol žiadny disident. Naša rodina celá bola disidentská, lebo mali sme problém so štúdiom, s umiestnením. Ja som takisto chcel byť výtvarníkom, bol som na príjmačkách, to už ma nezobrali. Nakoniec som išiel na pedagogickú fakultu do Prešova, kde keď na tých príjmačkách som najlepšie priam kolo mňa skákali tí asistenti, že konečne je tam nejaký talent. V poriadku, že ma nezobrali, ale papier mi došiel, že som nespravil príjmačky. Ono som ich nespravil po tej kádrovej stránke. Hej, ja musím pripomenúť, že vlastne všetko sa to odvíjalo od toho, že váš otecko bol vlastne grékokatolický kňaz, ktorý nemohol vykonávať vlastne svoje povolanie. Takže kvôli tomu asi začala aj tá perzekúcia vašej rodiny. Neviem, že nemohol vykonávať. On bol jeden z tých kňazov, ak bereme ten Prešovský sobor, kedy bola zakázaná grekokatolická cirkev a kňazi boli grekokatolicky požiadaní, aby prestúpili na pravoslavie. On bol z tých odporcov, hneď po sobore krátko bol aj zatknutý, skončil vo väzení. V podstate to bolo, na začiatku to môžeme aj nazvať väzba, ktorá trvala takmer rok, kde pochodil takmer všetky väzenia. On naďalej bojoval za obnovenie grekokatolíckej cirkvi, za čo bol znovu zavretý. Potom, keď ho patrí medzi, ako kňaz, keď už mám spomenúť, ja sa venujem dejinám, tak je zaujímavé, že on práve bol jeden z kňazov, ktorí pochovávali tých zavraždených v Tokajíku Nemcami zavraždenými. Nezabúdajme, že grekokatolická cirkev veľmi pomáhala utečencom z Ukrajiny. Predtým pomáhala Židom vypisovaním alebo vystavovaním falošných dokladov, že sú to naši občania, že boli tu krstení, krstných listov v podstate. Dneska sa to zneužíva na to, že vlastne to boli tzv. Banderovci, tí utečenci z Ukrajiny, čo je absurdné. Potom nakoniec pred necelými 2 mesiacmi sa mi podarilo získať dokumenty od jedného človeka, ktorý píše o otcovi knihu,
Kasarda sa volá. On je veľmi pracovitý mladý chlapec. Ten bol v Prahe v archívoch a postúpil mi 100-stranovú, približne 100 stranov, trochu viac ako 100 stranové spis, v ktorom sa píše, ako v 60. roku EŠTB u nás namontovala ploštice odpočúvacie a tie výsledky toho vypočúvania a všetkého. Lebo práve v 67. roku sa podarilo otcovi, neviem, podľa tých spisov vyzerá, že EŠTB predpokladala, že donesie informácie o grekokatolíckej cirkvi a ho pustili k tomu Štefanovi Romanovi do Kanady. No a keď sa vrátil, on sa vracal cez Rím, tam sa stretol s tými vrchnými biskupmi grekokatolíckej cirkvi aj s grekokatolickým biskupom Slipiom, ktorý po zrušení grekokatolíckej cirkvi na Ukrajine utiekol, emigroval. No na základe toho, keďže od otca sa nič nedozvedeli, tak nás odpočúvali. No, nakoniec podľa sovietskeho vzoru, kde v Sovietskom zväze vymysleli v 60. rokoch diagnozu Kuščaja schizofrenia, taká pozvolná schizofrenia po našom, ona mala viac tých názvov, možno som povedal nepresne, tak otca v 68. roku, začiatkom roka, zavreli na psychiatrii, aby sme vedeli, čo je tá diagnoza. Tá diagnoza hovorí, ak človek neverí, že komunistický režim je ten najlepší, tak ten človek nemôže byť normálny. To je a otec bol zavretý za to, no bol na psychiatriu daný preto, že žiadal obnovenie grekokatolíckej cirkvi. No ale mal to šťastie, že začala Pražská jar, po možno mesiaci a pol bol prepustený a už v apríli alebo v maji bola grekokatolícka cirkev na Slovensku obnovená. Otec dostal svoju faru a tak ďalej, že časy sa zmenili. Už potom, keď prišla tá normalizácia, tak už tí farári, už tá grekokatolícka cirkev bola nechaná. Už potom sa neišlo, hoci je pravda, že jeden z likvidátorov alebo cirkevným referentom, možno nesprávny názor, takisto používam, v tom 48. roku bol Gustav Husák, ktorý mal na starosti práve aj túto agendu. Čiže no ale ten 68. rok, jak bolo v tom filme, a bolo dané, že v podstate my všetci sme sa narodili s tou guľou na nohách, že tá štúdium a všetko. Starší brat emigroval do Kanady, ešte v 68. O nejaký čas sa mu podarilo stiahnuť ešte aj sestru, Táňu. To bolo krátko potom. A potom začala tá normalizácia, cestovať sa nedalo. No to sú tie dôležité veci, ktoré sa tu majú spomínať. Ten 89. rok, to je vlastne čas normalizácie, vyvrcholený, medzi tým dá sa povedať solidarita v Poľsku, nástup Gorbačova a vyvrcholený až rozpadom tých socialistického alebo toho systému. K tomu sa dostaneme. To, čo mňa zaujíma, je ten váš osobný príbeh, že ako ste vy a aj ako Igor vnímal to, že vaša rodina bola perzekovaná, to, že v podstate tam bol tlak, to, že naozaj otecko bolo vo väzbe. Ako ste to vnímali vy ako deti, alebo aké bolo vaše vnímanie a ako to Igor niesol? Každý ináč v podstate, lebo sme rôzne povahy. Igor, jak hovorím, bol taký fantasta a všetko. Tak Igor robil tú svoju prácu, kde si bral príklad z historických umelcov, ktorí vlastne za života nedosiahli žiadne uznanie. On žil určitý sen, že po jeho smrti bude možno nejak uznaný. A tu je ten nástup môj a v podstate i toho vtáčnika, ktorý v tom filme so mnou vystupuje, že mojou úlohou je urobiť maximum preto, aby som jeho život, jeho piadestal nejaký vybudoval. A to sú aj tie filmy. Ja sa osobne venujem historickému filmu od 11. roku
2011, kde robím celú históriu. A čo sa týka 89. roku, tak do tej patrí pár kapitol. Je to studená vojna a potom všetko, čo sa dialo v Európe po 68. Ale je to aj kapitoly, ktoré sú venované tým procesom a všetkému po 48. roku. I v tomto filme je určitá ješitnosť u tých filmárov slovenských, s ktorými keď som hovoril, tak i v tom filme je povedané, že nejaký amatérsky filmár som. Pritom v 2011 roku, neviem, že najlepší slovenský film na Zlatom žobrakovi získal cenu práve môj film Príbeh vojaka Beťukova, tak vyhral amatérsky film, no. Film amatéra. Jasne. Nemám rád tie výrazy, lebo ja vo filme takisto, vo svojom filme využívam rôznych tzv. Amatérskych hercov, ale u hercov hovorím, že sú to ochotnícky. Čiže som ješitný na to, lebo amatérsky má dva významy. Jeden je, že nerobím za peniaze, to je pravda. A druhý je, sa hovorí o kvalite diela. Amatérska kvalita. Na to potom človeka čiastočne uraža. Určite. Chcem sa spýtať, Igor, keď sa osamostatnil, on býval v Trbišove, vy ste celá rodina bývali v Trbišove, alebo ako to bolo, trošku to objasnite? Po 68. vďaka tomu, že bola obnovená grekokatolická cirkev, tak otec išiel na faru. My sme po starých rodičoch zdedili dom. V tej dobe, to takisto sa týka toho 89. roka, tej normalizácie, bolo zvykom, že ten underground hlavne bol, alebo to disidentstvo a to všetko bolo spojené so pašovaním tých zahraničných nahrávok, platní a tak ďalej. A vzniklo množstvo klubov mládeže v tých starých domoch, ktoré mali byť búrané. A to isté bolo aj v Trebišove. My sme bývali v tom starom dome, kde takisto vznikol určitý klub, kde sa stretávali tí mladí ľudia. No a samozrejme tam to nebola len tá hudba, ako si niekto myslí. To bol názor na celý režim, však to, že človek nemohol počúvať alebo mať prístup ku tej zahraničnej hudbe, tak to bolo diskriminácia určitá. To bolo, ak človek bojoval práve v tom smere, aby tá hudba bola slobodná, bol disident, nemusel byť na politickej sfére. Však nakoniec v 89. roku do parlamentu sa dostali všelijakí ľudia. Dostali sa ľudia, ktorí o politike nemali ani šajnu. Dostali sa ľudia, ktorí boli bývalí komunisti a prehodili kabát a funguje to. Hovoriť o disidentoch všeobecne, že s nejakou svetožiarou, tak jeden z najväčších disidentov bol dnes najväčší proruský troll, Čarnogórsky. On bol disident. Sviečková demonštrácia a tak ďalej. A pozrime, kde skončil. Jasne. Čiže pozrime sa, koľko je tu záujemcov, koľko je tu ľudí. Plná sala. Obrovský záujem o tieto veci. Jasne. Chcem sa spýtať, vlastne Igor v tom Trebišove bol premietač, tam vlastne aj v tom filme to pekne odznelo, že urobil rožky v tom týždenníku a vlastne ako keby to bola taká príhoda bez nejakej konzekvencie, ale teda to vyjadrenie do knihy Sťažnosti v hoteli to vlastne mu prinieslo pobyt v Ilave. Hej. Ako dajme tomu, túto jeho revoltu vnímali rodičia. Hej. Keď už v podstate ste hovorili, že otecko dostal faru a tak ďalej, že trošku sa možno tá rodina stabilizovala a on napriek tomu išiel tú svoju revoltu ďalej. Naši rodičia boli veľmi tolerantní k všetkému. Otec sám bol v kriminále. Nebolo to, aby nejak sa kvôli tomu zrútil, alebo čo. Jednoducho, to bola revolta určitá, kde do určitej miery to bolo pre nás aj také určité vyznamenanie, lebo samozrejme poškodilo to nás mladších, no hlavne mňa, ktorý tu ostal, a ktorý mal určité ambície, mal som ambície rôzne, tie museli ísť stranou.
Čiže mojou ambíciou bolo, ako v tom filme je povedané, nejak prežiť. V 89. roku som bol vyzvihnutý v Trebišove ako hlavný disident. Ja disidentom som nikdy nebol v pravom slova zmysle, alebo bojovníkom. No ma vykopali aj do slovenského parlamentu. Som bol poslancom v Slovenskej národnej rade, čiže tie určité pomery viem. Trochu som bojovníkom politicky proti tej vysokej presadzovaní určitej intelektuálnosti, lebo tam vlastne nám narobila obrovskú škodu, tak v 90. rokoch, keď VPN po 2 rokoch sa nedostala ani do parlamentu. Potom to bola Radičovej vláda, ktorá pre určitú hrdosť odstúpila, pre tú spravodlivosť, je to pekné, ale bohužiaľ nebolo to účelné. A nezabúdajme aj na Sulíka. Čiže uvidíme, ako to dopadne teraz, ale vykašľať sa na tých prostých ľudí, ktorých je väčšina, to je obrovská chyba. Ak robím politiku, musím ju vedieť robiť politiku aj s tým, že ustúpim niektorých svojich, dajme tomu, tendencií, krokov a tak ďalej, ale zatiaľ tá intelektuálna politika vždy dala do ruky moc tým druhým. Bol to jednak, teraz to máme to Fica, čo ja som protificovský vyloženie, lebo cítim tam návrat do doby pred 89. Samozrejme je to už v iných intenciách, ale tie prvky sú tam, tá hrozba je tam a tá hrozba dokonca ju cítime takmer v celom svete, i tie americké voľby. Chcem sa spýtať, vráťme sa k tomu príbehu. Igor, keď vlastne sa vrátil z Ilavy, prešiel asi bývať do Košic, tak som to pochopil, že vlastne z toho Trebišova sa usilil v Košiciach. Boli ste vtedy v kontakte? V dokumente odznelo, že mamička bola v kontakte a vy konkrétne? Ten kontakt hovoríme o tom, to bolo po 84. Vtedy už roky pôsobil v Košiciach. Čiže on, keď sa zvrátil z Ilavy, bolo aj v tom filme, nakoniec ho vyhodili aj z toho kina, kde to nebola nejaká politická. On to robil preto, lebo za socializmu byť zamestnaný bolo povinné. Že až potom ten 84. a tam je to dôležité práve ten 75. rok, keď boli Helsinská konferencia, keď naši predstavitelia sovietsky slúbili, že tieto veci sa uvoľnia, bude možné cestovanie. Nakoniec sklamali, na to bola odozvatá Charta 77 a proti Charte 77 bola vytvorená aj štejbakmi akcia Asanácia, kde vlastne umožnili, ak nechceš tu žiť, zriekni sa občianstva, zbav sa majetku a môžeš vypadnúť. Na základe toho v 84., kedy vlastne v 84. koncom roka tá asanácia aj končila, ale to ako akcia končila, ale nekončilo to pravidlo, že naďalej púšťali tých ľudí, ktorí chceli odísť, zriekli sa všetkého. Dobre, pomaličky sa náš čas bude naplňať, tak ja mám 2 otázky posledné. Jedna vec, aj v dokumente odznelo, že Igorové vlastne dielo, alebo Igorové kresby si vybrala Yoko Ono na vlastne jednu z výstav. Ako ste to vnímali vy ako rodina? Predsa len to bolo veľké uznanie, hej? A takisto aj v tom dokumente odznelo, že tých vlastne uznaní zo zahraničia bolo viac. Tak brali sme to, na jednej strane brali to s určitou hrdosťou, na druhej strane to bolo ako, vedeli sme, preto aj tá rodina prijala to, že sa rozhodol, že odíde. On najsám prvé roky žiadal aspoň navštíviť brata v Kanade, tomu neumožnili. Nedali mu tú možnosť, že vysťahovania, alebo čo. Čo bola ďalej otázka? No, ako ste vnímali aj to, že Yoko Ono vlastne... Yoko Ono? Neviem, ako sa to mohlo stať, ale ja som osobne ani ten list nevidel, ale našťastie sú ľudia, ktorí potvrdzujú, že to existovalo.
brali sme to normálne, že čo od toho čaká. Však ja som mal žiadosť o vycestovanie do Ameriky po tom 75. po tých Helsinkách a bol som dokonca pripravený, ak by ma žiadali podpísať nejaký papier EŠTB, kľudne by som ho podpísal. Kľudne, tak jak Budaj podpísal. Jednoducho, človek musí tú dobu žiť, aby pochopil tú situáciu. Ja som to bral za určitý cirkus. Ja som tam sedel, bol som viackrát na EŠTB predvolaný, potom dali predo mňa papiere, ktoré som na základe vypovedí som nečítal, kašľal som nad tým, tu si zožerte to a som im to podpísal. Potom, keď som bol poslancom, boli sme všetci lustrovaní a nebol som si istý, či som niečo nepodpísal. Lebo ja som podpisoval. Jasne. Ale našťastie bol som tam vedený ako nepriateľ štátu. Dobre, a posledná vec, čo ma zaujíma, ono to v tom filme odznelo pekne, ale chcem sa spýtať, čo ešte vlastne dlží táto spoločnosť vášmu bratovi, keďže bol súčasťou tejto našej spoločnosti a na čom vlastne chcete aj vy pracovať v súvislosti s tým vlastne, čo po ňom ostalo? Momentálne pravdepodobne môže chcieť, čo dlžiť. Zoberme to, ministerstvo kultúry, ako sa to mení a tak ďalej. To uznanie, o to bojujeme. Brat mal v Košiciach výstavu pred rokom, alebo kedy to bolo, ktorá bola predĺžená o pár mesiacov. Pred pol rokom, nehovorím presne tie časové, jeho obrazy boli vystavené aj v budove slovenského rozhlasu v tej pyramíde a tak ďalej. Uvidíme, že čo sa dá s tým robiť. Predsa to výtvarné umenie a celkové umenie nie je v tej hlavnej línii záujmu bežného človeka. Dobre, čiže chcete aj vy vlastne ten jeho príbeh dať do pozornosti? Ja potom, keď dokončím ten, má to 100 dielov, ten film historický, ukážka to bude 10-minútová, 100 dielov má, keď to dokončím, tak mám pripravené to, že budem robiť nejaký film, ale faktograficky práve o Igorovi, ale aj v kontexte celej rodine, aj tej umeleckom kontexte. Super. Tak ďakujem krásne za váš čas a vynikající katalóg v tej košickej výstave. Hej, čo? Ideme pustiť film? Hej? Dobre, čiže že k tej výstave bol vynikajúci katalóg, hej, tu odznelo z publika. Hlavne katalóg, neviem, či je myslený práve katalóg, ale Vtačník vydal vynikajúcu knihu, kde sú strašne veľa tých reprodukcií a sú tam aj jeho citácie, jeho tie diela, nazvime literárne, také surrealistické. V tom bol dobrý, dokonca v rozhlase na Devine bežala hodinová relácia, kde on vyznel skôr ako spisovateľ. Áno, bolo tam, ja som ju počúval a bolo tam strašne veľa takých silných myšlienok. Aj jeho taká fiktívna diskusia. On aj surrealisticky rozmýšľal. Áno, to bolo skvelé, hej. Super. Dobre, takže ďakujem krásne za váš čas a teraz si pustíme ten váš film o bratovi. Ukážku, áno, hej. Nech sa páči. Možno ešte jedna pripomienka tomu filmu, to nie je o bratovi, ale to je z kapitoly o Charte 77, kde je spomenutý brat. Lebo tam mi boli vyčítané určité veci od určitých košických disidentov, že vlastne on so Strikom nebol v partii, ale stretli sa, tam je spomenuté, že aj so Strikom sa stretol a takisto s Magorom. Dobre.
Po skončení základnej školy odišiel na strednú umelecko-priemyselnú školu do Bratislavy. Nie sú mi známe detaily, ale keď bol tak svojský, ani sme sa nečudovali, že sa vrátil zo stredoškolskej štúdii do Trebišova. V tom čase každý musel byť zamestnaný bez ohľadu na výkon práce, aj Igor sa zamestnal ako premietač filmov v kine Slavia. V čase vpádu sovietských vojsk aj do mesta Trebišov mal veľký podiel na vytváraní antihesiel a povzbudivých slov. Král do boje táh, do veliké dálky a s ním do té války jel na mesku klaun. Než hledí si stáh, tak z výrazu tváře bys nepoznal lháře, co zakrývá strach. Tiše šeptal při té hrůze Inter arma silent lůze, místo zvonku cinkal brněním. Vždy ma fascinoval svojim výzorom, no ale potom som si až uvedomil, že nielen ten výzor u Igora ma fascinuje, ale fascinuje ma aj jeho tvorba. Grafiky, linority, drevority, fantastický prístup k práci. Ako premietač zobral si filmy domov do svojho rodinného ateliéru a tu v priebehu možná, niekoľkých hodín prefarbil 700 obrázkov filmového dokumentu z týždenníka, aby namaľoval poprednému sovietskému predstaviteľovi rohy. Toto sa večer premietalo v kine Slavia na veľké počudovanie. Nemal z toho výrazný postih, lebo v tom čase už bola okupácia v plnom prúde a súdruhovia sa venovali iným záležitostiam po vpáde sovietských alebo varšavských vojsk. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci, přijeli v hranatých železných maringotkách. Chcem hovoriť o 68. roku, proste to bola ozaj nadýchnutie a začali úplne iné normálne podmienky aj pre prácu, aj pre výstavy a tak ďalej. No a viem, jak to dopadlo potom v 68. Ešte to chvíľku ako fungovalo normálne do 71. roku asi, potom už prišla tá tvrdá normalizácia, že aj na umelcov si posvítili, hej. Už sa nedalo voľne vystavovať a nedalo čokoľvek. Z pohľadu dneška dá sa spomenúť aj Igorové šibalstvo v odzovkách, keď v čase významného jubilea najväčšieho vodcu, najväčšieho proletariatu, súdruha Lenina, do knihy sťažností v hoteli Tokaj, ktorý v tom čase bol veľmi populárny a obľúbený, napísal sťažnosť, akýsi nesúhlas s výzdobou v jeho interiéri. V deň oslav z toho výročia narodenia Vladimíra Iliča Lenina v miestnom hoteli Tokaj napísal do knihy Prianí a sťažnosti, ako to charakterizoval súd, handlivé a urážlivé slová o Vladimírovi Iličovi Leninovi. Tým údajne pohoršil miestny personál a ako uviedol Senát okresného súdu pod vedením doktora Františka Danila,
verejne hanobil čelného predstaviteľa štátu Svetovej socialistickej sústavy, čím naplnil skutkovú podstatu paragrafu 104 vtedajšieho trestného zákona. S odstupom času možno povedať, že Igor z tých 60. rokov patril k prvým atypickým ľuďom, ktorí dali jasne najavo svoju revoltu voči režimu, voči systému. Mal v sebe tak obrovskú silu, ako bol bezmocný voči takémuto svetu, hej, a tá naivita, hej, v ňom fungovala, tak neuveriteľne mal zase na druhej strane ten protipol tú silu vydržať v tom svojom názore a nedať si ho. Rímsky právnik Celsus už v 2. storočí charakterizoval právo ako jus est ars boni et equi. To znamená, že právo je umenie dobrého a spravodlivého. Z dejín poznáme množstvo nespravodlivých procesov, nespravodlivých rozsudkov, ale aj nespravodlivých zákonov. Takéto nespravodlivé procesy prebiehali aj u nás, tie najbrutálnejšie v 50. rokoch, ale ani obdobie normalizácie sa nevyhlo nespravodlivým procesom. Jeden z takýchto procesov prebiehal aj v Trebišove. Stalo sa to 6. apríla 1971, kedy okresný súd prejednával prípad pána Igora Ďurišina. Celý proces je zvláštny tým, že došlo k porušeniu aj základných ustanovení vtedy platného zákona. Totižto nebola splnená jedna základná podmienka, lebo Vladimír Iljič Lenin nebol predstaviteľom štátu Svetovej socialistickej sústavy. V tej dobe bol už dávno mŕtvy a vieme, že ani v časoch, keď žil, nebola ešte Svetová socialistická sústava. Chodil k nám, tedy som urobil aj jeho, teda odlial som jeho stojaciu postavu. Nohy sa podarili, hlava sa podarila, ale túto hrudník, keď som odlieval, tak dostal zrejme strach, alebo nejakým spôsobom proste tá sádra, keď tuhne, tak už nedovolí riadne ani dýchať. Takže začalo ho to tlačiť a on omdlel, normálne omdlel, ale nič sa nestalo, lebo on sa len tak zosunul dole. Ten negatív, sádrový negatív sa rozpadol úplne na kusy. On mi nechal tú svoju bundu, tak som to rekonštruoval tak, jak on bol taký vizionár. Moje prvé stretnutie s Igorom bolo v čase, keď som navštevoval Šupku, strednú umeleckú priemyslovku, kde som chodil na grafiku od roku 77 do 81. roku. Som tak párkrát Igora videl aj v meste, kde som vlastne cítil z neho takú inakosť, úplne aj vizuálne bol úplne iný, bol takým prejavom slobody a veľmi mi bol sympatický, samozrejme, že som ho osobne ešte nepoznal. Východoslovenská galéria má širokú zbierku súčasnej slovenskej grafiky, respektíve zbierku slovenskej grafiky druhej polovice 20. storočia. Ďurišina grafika tam určite chýba a bolo by to jednoznačné obohatenie zbierkového fondu, ale aj expozičného fondu slovenskej grafiky, pretože forma, ktorou sa prezentoval Igor Ďurišin, myslím, že je málo vídaná. Spája sa aj pop art, spája sebe veci, ktoré sa dneska používajú citácie prostredníctvom počítača. Ďurišin toto všetko rozpracoval zhruba pred 30 rokmi. Aj tematické, aj iným spôsobom je to veľmi ojedinelý výtvarný prejav a mám taký pocit, že to by mohla byť jedna z priorít pre aktuálne doplnenie zbierkového fondu Východoslovenskej galérie.